dvaja páni prakticky, ktorí vyhrali všetko, čo sa len dá. 6-ročného, momentálne reprezentačného trénera švédskych mužov a chrbtom k nám Jan Ove Waldner, Mozart stolného tenisu, chlap, ktorému vstávali. Nemali jak Manchester, čiže ako si povedal, bez stratu sety, jedine vo finále proti mladého sa volá Lee Shindong, 17-ročný, ktorý ani nenastúpil vo dvojre, hral iba štvoru a mixu. Takže, ale na tie turnaje, ktoré chodím, WDT turnaje, tam z 8 turnajov 6 vyhral, takže ako určite v budúcnosti treba s ním rátať. No a venujeme sa samotnej exhibícii. Nehovorím, že tam je zle, ale pri možno inom svetle, na aký sú hráči zvyknutí, práve tie loptičky z diaľky môžu robiť trošku problém. Určite, môže to ovplyvniť, určite ako. Tak toto je nádhera. Niečo pre divákov. Presne vysoká tak. Azijská obrana. Starší hráči, napríklad česká dvojica Milan Orlovský, Jindřich Pánsky, do týchto chvíľ stále hrávajú exibičné zápasy a veľmi dobre. A do týchto chvíľ hrávajú stále aj ligu. Nie je tu najvyššiu v Čechách, ale sa mi zdá... Až po 50 sem sa naučil backhand spin. Presne tak, ako Jindro Pánsky bol známy tým, že ako vynikajúci forehand mal backhand takzvané iba na udržiaval iba loptu a mal iba backhandový servis, takže ako, ale predsa na tú dobu patril medzi najlepších hráčov Európy. Takže... Alebo old boys, starí páni, tak sa baví aj divák. Áno, Persson bol známy tými forehandami celou rukou. Presne tak. A Waldner lobovanú obranu. Áno, áno. Áno, čo chce. Waldner ukazuje, že má dostatok času na všetko. Nádhera. Je obdivodný stále ten cit na loptičku, ktorú obidvaja páni majú. Presne tak. Vyzerá to strašne jednoducho, hej, ale určite, tak musíte do toho silu dávať, musíš do toho, takže... Když to Waldner len využíval kinetickú energiu loptičky, ktorá na neho letela. Ja. Vynikajúco predvídal situáciu, možno najlepší bol v tom na svete, čiže vždycky sa hovorilo, že on vie dopredu, kde tú loptu dáš. Skôr jak ten súper zahral, takže... Áno, toto teraz trošku nevyšlo. Nádherný, fantastický, krásny forehandový topspin Perssona. A pozrite sa, Waldner sa tvári, že opäť nič. Myslím, že keby mal stoličku v ruke s poťahom, tak rovnako vracia tieto tvrdé topspiny. No taký vynikajúci cit, že jedno, čo mu dáš do ruky. Áno, Waldner ruka... Persson sa musí narobiť, ne? Áno, že Waldner teraz dopraje timeout Perssonovi, nech si oddychne. Ale je krásne vrátiť sa možno 20 rokov, 25 rokov dozadu a pripomenúť si majstrovstvo naozaj hráčov, ktorí v stolnom tenise dosiahli všetko. Prakticky všetko. Backhandové výmeny si trúfol málo kto hrať. Tak určite, keď porovnáme... Tak toto nie. Keď porovnáme obidvoch, kto má lepší backhand, tak jednoznačne. Určite Persson. Neskutočná rotácia v tom bočnom údere, alebo sekundnom bočnom údere z vrchu a Persson to dokázal vrátiť, tak to je naozaj kumšt. Ešte si spravil aj to koliečko. Mám taký dojem, že Waldner práve je po dohovore menej behavý. Určite. V tejto exhibícii. A trošku má viac techniku jak Persson, nie? Takže... Ale Jørgen Persson teraz ukázal obrovskú ducha prítomnosť. A reakciu. Na tento úder som mal na mysli. Tak toto vráti, to sám uznáš. Tak to je. To je umenie, hej. Tá loptička má neskutočný počet otáčok za minútu. No, na pohyboch Waldnera vidieť, že ráno bude svalovica, mám taký pocit. Určite.
Krásne kontratopspiny do zákruty. Sa mi zdá, že to už robí dcéra alebo bývalá žena. Dcéra, počul som, že dcéra. Ako decka sme si tam chodili kupovať trička. Aj. Tak to bol backhand s copyrightom Jürgen Persson. Presne tak. To bol úder, ktorý tomuto Švédovi priniesol obrovskú slávu. Krása. Občas sa stane hráčovi, že prehodí raketu do tej druhej ruky a známy je tým predovšetkým Timo Boll, ktorý ľavou ruku dokáže zahrať naozaj veľmi kvalitné údery aj počas hry. Určite. A neraz to dokáže. Tak určite, samozrejme je to exhibícia, takže Dámy a páni, stolnotenisový Mozart, Jan Ove Waldner. Dohoda bola iná asi. Niečo iné očakával Persson. Nádherný topspin. Vraciame sa do mladostieči. Presne tak. No a Persson sa sťažuje, že to nebolo takto myslené. Ináč vraví sa, že Waldner bol prvý stolnotenisový milionár. Kto z koho? Tak, 2 loptičky hráči ich kvalit samozrejme stíhajú, ale už ako to ide do tých vyšších obrátok, to už začína byť dosť náročné. Určite. Krása páni, bavíte a veríme, že aj diváci Jojšport sa bavia. S prehľadom zahrali. Tak to určite. A vo záhradku pani trošku odvialo o finku, no. Tu treba ísť ďalej. A tam je Saša Valu, ktorého sme práve spomínali. Presne tak. Ten pán, alebo ten chalan v tom bielom tričku, člen reprezentácie Slovenska, vlastne posledný majster Slovenska. Predposledný. Posledným bol Ľubo Pištej. Áno, máš pravdu, pardon. Tak ver... Že by nie. Tak ešte raz. Toto nechcel ani jeden, ani druhý, ale nádherné skrátenie. Je tak tam. Kaučuje reprezentačný tím podľa mňa aj v plnom tréningu, ako v rámci sparingu. Tak určite ako aj na turnajoch, ako... Aj s Moregardom určite ide rozohrať aj presne tak ako Matiasa Falka aj ostatných. Presne tak na turnajoch ešte s tými hráčmi ako trénuje, keď ho potrebujú. Takže on je ako Roskop. Jörg Roskop, takisto bývalý majster sveta vo štvore s Fecnerom. Presne tak. Učebnicový prechod z obrany do útoku na obidvoch stranách. Ale trénoval takisto veľa a stíhal všetko s forehandom, keďže forehand mal oveľa lepšie ako backhand a podanie. Takže samozrejme aj v jeho veku. A je tam. Úžasníci, obidvaja páni preukazujú. Škoda, že to nevyšlo. Čo všetko sa dá stíhať v stolnom tenise, samozrejme, keď sa to vie. Základom je určite správne postavenie sa na každý úder. V každom prípade. Zahratie v ten správny moment, ten timing. Presne tak, ako si spomenul. Timing je velice dôležitý, hej. Kedy trafím tú loptu. Ani nie skoro, ani nie neskoro.
Takže ako teraz vidíme. Ale pozrite sa, Persson mohol byť svojho času aj vynikajúci obranár. Aj keď treba povedať, že tieto údery neboli so spodnou rotáciou, boli to tzv. Slizy alebo nárazy. Ale je vidieť, že ten cit v ruke je stále obrovský. Tak určite. Oni sa tak aj rozohrávali. Ja sa ich pamätám aj v tom Manchesteri, ktorý si spomenul. Oni sa rozohrávali, že chytali jeden pinkal, jeden set, druhý set. Čiže hrali obranu, hej? Obrana, útok. Takže čo bolo pre nás vtedy ako niečo nezvyčajné, hej? No Waldner sa dočkal, tak to by Presne tak. to by asi neprežil Jan Ove, ktorý od malička chcel vyhrávať. Bol typ, že či hral šípky alebo futbal s chalanmi na dvore, vždy chcel vyhrať. A vždy rozprával, čítal som o ňom veľa, ja vám všetkým ukážem. Málo kedy išiel ďalej za stôl, mal neuveriteľný reflex a postreh. Aj veľkí čínsky hráči boli z neho prakticky na prášky, lebo Waldner vo forme tak bol neporaziteľný. Presne tak, ako najtechnickejší hráč, ktorý existoval. Teraz veľmi mi ho trošku pripomína, aj keď žiaľ už skončil podľa všetkých. A využíval tú techniku, kým Ovčarov, ako to hovoríme my, je robotník. Áno, presne. Takže ako... Výborný stolný tenista, ale všetko strojové. Presne tak. Trošku vydreté, možno tam trošku viac kreativity chýba, ale nebudeme ohovárať hráča prvej svetovej desiatky pre Boha živého. Ale hovorím, že práve Waldnerov talent, cit na loptičku, tento Japonec určite veľkú časť toho podedil, ale ako sa vraví, král je len jeden a kráľom stolného tenisu v očiach mnohých stolnotenisových fanúšikov je práve muž, ktorý je v útoku, Jan Ove Waldner. Áno, je vidieť, aký obrovský cit má Jürgen Persson na loptičku. Aj zo zdánlivo nevýhodnej, beznádejnej situácie dokáže čeliť útoku Waldnera a divák sa baví, divák tlieska. A potrebuje timeoutom, samozrejme. Technika, nohy, ale v každom prípade určite nejakých 60-70% hlava, hej. Krásny príjem servisu zo strany Jürgena Perssona, ktorý loptičku vrátil mimo sieťky. Takzvaný rolling momentálne. Nevyšiel tento pokus o chop. Áno, Waldner sa pýta, že ako nech mu to ukážu, ako sa to má zahrať. Áno, pod nástup. Presne tak. A je naozaj milé, že chalani dokážu zapriahnuť. Poď miesto mňa hrať, ukáž mu to. Tak to je veľký deň pre tohto mladého muža. Áno. A zase určite si prítomnosť Waldnera na lavičke uživ. Persson predvedol labutie jazero. 10-10, no tak teraz Waldner príde na hotové, ako sa vraví. Príde ukončiť. Ešte jeden. Škoda. Veľké zážitky majú tie deti tam. Ale tak to má byť, samozrejme, takéto idoly motivujú. Určite zážitok na celý život. Deti sa aj dozvedia, kto to bol Waldner, kto to bol Persson, lebo vtedy ešte nežili, keď on... Tak, myslím si, že to do rána môžu toto hrať momentálne. Pokiaľ by Waldner nešiel do toho rotáciou top spinom. Áno. Je to ťažšie ako len priamo nahádzovať. Nečakám, kedy Persona loptička preskočí. Tak Waldner musel pobehnúť. Určite. Čo mu nepadlo vhod. Sa unavil Persson, tak nahodie radšej. Samozrejme, ako si povedal, vyzerá to strašne jednoducho, hej, ale ako... Nie, to sú
10 000 odtrénovaných hodín, obrovské skúsenosti a samozrejme talent od toho najvyššieho, pretože je veľa hráčov, ktorí trénujú neskutočné hodiny, ale tam musíš mať aj nejaký dar. Určite, on má vrodený talent, takže... Si na loptičku. Je to zaujímavé, lebo aj poznám aj jeho brata. A čiže on je géniusom a jeho brat, tak, ako by som povedal, možno ani Slovenskú ligu by nezvládol druhú. Myslíš Waldnerov? Áno, Waldnerov brat. Áno, evidentne Janové Waldner nechcel ešte skončiť tento zápas. Ani sa mu nečudujem, pretože diváci sú vďační. Určite. A má ešte dosť síl, takže ešte. Ale áno. Aj krásne, keď sa títo páni športovci, tieto legendy stále dokážu baviť s tovným tenisom a zároveň baviť ním aj veľmi vďačných dievcových značiek. Stále chodia na turnaje, či už v stánkoch poradiť, alebo len ako také reklamné figurky, že stále je o nich záujem. Je určite. Hop. Tak toto sa ťažko chytá. Tak to je kus obrovského majstrovstva, čo teraz predvádzajú. A vlastne Šopovaný úder. Klobúk dole pred Perssonom, jak to chytil. Že? Poznáš to, hej? Chyba rakety, chyba poťahu. Myslím si, že to počíta každý hráč. Každý hráč, presne. Či hrá 9. ligu, alebo extraligu, alebo presne tak. Či hrá na majstrovstvách sveta. Ja nič. A raketa zblbla. 12-12. Aj myslím, že trošku diváci chápu, že veľmi ten stav nekomentujeme, pretože tu vôbec nejde o to, kto vyhrá, kto prehrá, ale naopak ide o to, aby ľudí zabávali. Diváci videli, aký krásny je stolný tenis. No Waldner teraz už, ako povedal, stačilo 13-12, podáva ruku Jorgenovi Perssonovi.